Teraz vám poviem niečo o tom, čo chystajú naši vedci. Niečo fakt zaujímavé. Vedci Slovenskej technickej univerzity spolupracujú na medzinárodnom projekte, ktorého zámerom je nájsť vhodné biokatalizátory. Príroda si o tom menej odnesie. Tieto mikroorganizmy majú najviac síly, pomôžu potravinárstve, chemii, farmácii. Preto ak sa chceš dozvieť viac o tomto projekte, sleduj ďalej, budeš vedieť, čo je dobre, čo je zlé. Hlboko mraziaci box, to je zariadenie, ktoré dokáže vychladiť vzorky na veľmi nízku teplotu, približne minus 80 stupňov Celzia. A v nej, v tomto hlbokom mraziacom boxe, uchovávame mikroorganizmy. Mikroorganizmy tu dokážu za určitých podmienok teda prežiť v podstate niekoľko desiatok rokov bez toho, že by zmenili svoje vlastnosti, svoj charakter, svoju štruktúru a podobne. Náš výskumný tím, ktorého je Martin součástí, pôsobí na Ústavu biotechnológie a potravinárství Slovenskej technickej univerzity. Odborne je zaměřený na aplikovanou biokatalýzu od úpravy produkčních mikroorganismů, kde se snažíme mikroorganismu vnutit určité zajímavé technologické vlastnosti, až na tu druhou část, to je technologická, kde spojujeme klasickou technologii například s extraktivními technologiemi, které posouvají tu klasiku zase o krok dál. V každej takéto jednej skúmavke sú teda rôzne typy mikroorganizmov, ktoré sú uchovávané v prostredí glycerolu, ktoré vlastne na ne slúži ako kryoprotektívna látka, čiže chráni ich pred tým takým hlbokým mrazom a rozrušením. A viete si vôbec predstaviť, aké sú mikroorganizmy fakt užitočné? Tak počúvaj. Ďalším plusom je, že mikroorganizmy sa dajú používať znova a znova. Členovia tohto tímu sú mimoriadne múdri a nenadarmo hovorí sa škola je škola. Oni sa vôbec nevenujú iba biopalivám, no aj bioaromám na kozmetický účel. A takisto aj výrobe liečiv či potravín. Ponovom stará škola bola predsa prúser. Náš tým momentálne teda rieši 7. rámcový program BioNextGen, ktorý končí v januári 2014. Bol to mimoriadne plodný projekt, veľmi zaujímavý a ešte intenzívne na ňom pracujeme. Cesta k projektu BioNextGen bola veľmi zaujímavá. V podstate ten začiatok bol niekedy pri mojom pobyte, vedeckom pobyte na univerzite v Manchestri v roku 2006 a univerzita v Manchestri je líder tohoto projektu. Taká tá spolupráca, ktorá bola v tom období nadviazaná, tak vlastne pretrváva dodnes a výsledok toho bol teda tento projekt, ktorom sme participovali. Na projekte BioNextGen sa podieľa okrem vedeckého tímu zo Slovenska aj ďalších 17 výskumných inštitúcií a univerzít z celej Európy. Projekt BioNextGen je súčasťou 7. rámcového programu Európskej únie, ktorý je zameraný na podporu výskumu a vývoja. Myslím si, že technológie, ktoré vyvíjame, sú veľmi dôležité a reprezentujú budúcnosť chemického a biologického priemyslu. Je to naozaj podstatné nielen pre Slovensko, ale pre celú Európu. Takže je veľmi dôležité, aby sme spolupracovali na takýchto projektoch a aby sme si to uvedomovali. Toto je náš tím aplikované biokatalýzy, ktorý sa podílí na projektu BioNextGen a na ďalších projektech, ktoré řešíme v rámci našeho výskumu. A teraz sa vám pokúsim vysvetliť, čo to vlastne biokatalýza je. Biokatalýza je proces modifikácie látok bežne dostupný v prírode. Na vzácne látky potrebné v priemysle pomocou mikroorganizmov je to výhodné. Biokatalýzátory smieme v chémii použiť na ekologicky výhodnejšie výrobné procesy. Pomôže to menej trápiť prírodu, takisto ako ju to aj nás rovnako poteší. Výskum v aplikovanej biokatalýze vždy začína pri mikroorganizme, pri jeho vlastnostiach a to, ako tie vlastnosti najlepšie prispôsobiť danému procesu. Na takú krátkodobú úchovu a prácu s nimi sa používajú teda Petriho misky, kde sú tuhé agarové pôdy, na ktoré sa daný mikroorganizmus vyseje a tam vydrží pár dní, niekoľko týždňov maximálne. Môžeme si to predstaviť ako také želatinové médium, ktoré obsahuje základné zložky, ktoré potrebuje mikroorganizmus preto, aby prežil. To je štartovacia kultúra na to a na všetky fermentačné procesy a na prácu s mikroorganizmami. Kultivácia prebieha od 24 hodín, niekedy aj 2-3 dní, aby nám pekne kolónie narastli a vlastne potom uchovávame takéto kolónie v chladničke pri 4 stupňoch Celzia, kedy vlastne preočkovávame každé 2-3 mesiace, aby nám nevysychali kultúry a aby sa udržiaval kmeň vitálny. Toto konkrétne sú baktérie, ktoré produkujú karotenoidné farbiva, ako vidíme, majú oranžové sfarbenia. Máme tu ešte aj kvasinky. Sú to klasické kluiveromycety a tie vlastne voňajú tak po kvasniciach, keď
keď kultivujeme, že je to cítiť. Mikroorganizmy sa stále musia kontrolovať, či náhodou nie sú kontaminované, či sú stále viabilné a to sa robí pomocou mikroskópie. Tak tu nám máme našu hlavnú mikrobiologičku Ľudku Krištofikovú, ktorá je vlastne zodpovedná za mikrobiológiu v našom laboratóriu. A v podstate tu nás sa dostávame už do mikrosveta, kde sme teda, keď nakultivujeme mikroorganizmy, tak ich musíme sledovať, v akom sú stave, ako majú veľkosť, či nie sú kontaminované a podobne. Čiže tu sme na úrovni niekde od 0,5 mikrometra po 20 mikrometrov, kde vlastne sledujeme tie mikroorganizmy, ako vyzerajú v podstate a že či sú čisté ako kultúra. Tie mikroorganizmy naozaj sú to veľmi také mikrozložky, sú to živé organizmy, je to veľmi také vitálne. Treba si to predstaviť ako malú bodočku, ktorá má svoj životný cyklus, ktorý trvá pár hodín. A celé to funguje tak, že my pripravíme ako keby inokulum, ako keby zárodok, ktorý dáme do kultivačnej bane, do fermentora a tým, že my mu navodíme veľmi optimálne podmienky, dáme mu tam to, čo on potrebuje k tomu svojmu rastu, aby sa rozmnožoval, čo sa týka teplôt a výživových nárokov, on sa rozmnožuje a počas toho rastu každý má svoju genetickú výbavu, produkuje zaujímavé enzymy a tými enzymami vie nám dať produkt, ktorý je farmakologicky zaujímavý alebo potravín pre nejakú potravinovú sféru a teda my to vieme následne vyhodnotiť a povedať, že áno, tak v týchto podmienkach sa produkuje veľká koncentrácia, čo je pre nás veľmi zaujímavé z biotechnologického hľadiska a vieme to posunúť ďalej. A ak chceš vedieť, aké sú pozitíva biokatalýzy, tak ja ti to teraz poviem. Sleduj! Výhodou bude väčšia využiteľnosť obnoviteľných zdrojov a technológií, ktoré prispejú k zníženiu emisí skleníkových plynov. Iste chceš, aby sme bez toho žili. Ďalším pozitívom je, že pôjde o postupy, pri ktorých sa spotrebuje o moc menej energie a vznikne pri nich výrazne menej toxických odpadov, tým pádom bude menej depresie. V rámci aj projektu BioNextGen sme boli zahrnutí do vlastne prípravy biomasy a optimalizácie, teda rastu mikroorganizmu a jeho prípravy, tak, aby mal veľmi dobrú aktivitu. Tieto bioreaktory sa takisto používajú aj na produkciu rekombinantných enzymov pomocou producentov, ktoré boli vlastne v rámci projektu tu nadodané. Toto je naša ašpirantka Kika, ktorá pracuje na produkcii rekombinantného proteínu v rámci teda projektu BioNextGen. Tak Kika, čo robíš? Čo máme za proces? Takže ja sa venujem fermentačnej produkcii enzymu alfa-laraminozidáze pomocou kvasiniek Pichia pastoris. Ide o geneticky modifikovanú kvasinku, ktorá vlastne tak uspôsobená, aby vedela nadprodukovať alebo teda vo veľkom množstve naprodukovať daný enzym. A používame na to teda tieto laboratórne fermentory, sú to tieto 3-litrové. Vieme tam regulovať vzdušnenie, nejaký prídavok všelijakých látok, pH, teplotu. Je to teda veľmi automatizovaný proces a momentálne sa teda zaoberáme optimalizácii prídavku metanolu a taktiež aj dostatočného množstva kyslíka počas celého procesu. Keď sa mikroorganizmus alebo enzym pripraví, tak sa musí sledovať jeho aktivita a stabilita, teda či je dostatočne aktívny alebo dostatočne stabilný. To sa robí pomocou biotransformácií, kde za definovaných podmienok vlastne ten mikroorganizmus sa sleduje, či urobí danú reakciu, alebo či ju teda neurobí, či je aktívny alebo či nie je aktívny. Náplňou mojej práce je skúmať enzym monoaminoxidázu, či už vo forme voľných buniek alebo imobilizovaných systémov, a vlastne optimalizovať proces produkcie celých buniek a imobilizácie tohto procesu. Enzym monoaminoxidáza robí premenu nášho modelového substrátu, ktorým je amín, na produkt, ktorý je imín. A tento imín je medzikrokom pri produkcii niektorých liečiv a preto sa vlastne týmto enzymom zaoberáme. Táto látka amín, ktorá bola na začiatku sama v roztoku, sa nám premenila na imín a reakcia nám prebehla do konečného stavu. Tie bunky, ktoré to robia, boli vyvinuté v univerzite v Manchesteri pár rokov dozadu už v podstate. A my, čo s nimi robíme, tak sa ich snažíme aplikovať a snažíme sa zefektívniť ich funkciu, a aby boli teda efektívnejšie ako ten biokatalizátor, aby sa oveľa efektívnejšie mohol v podstate používať. To znamená, že my tu už robíme konkrétne zlepšenie toho celého procesu, ktorý už nejaký bol, a my ho teda robíme efektívnejšie.
To, či mikroorganizmus pracuje, alebo enzym, či pracuje, alebo nepracuje, tak sa sleduje pomocou analytických zariadení, ako sú kvapalinové chromatografie, plynové chromatografie, kde vlastne dokážeme veľmi detailne sledovať, či mikroorganizmus daný substrát zoberie a urobí z neho ten produkt, ktorý od neho chceme a potrebujeme. Ja participujem na projekte Bionext Gen v úlohách, ktoré súvisia s kvapalinovou chromatografiou, s analýzami. Tieto analýzy sú zamerané na analýzy zloženia média. To znamená, ak my máme experimentálny prístup a počas experimentov meníme rôzne faktory, meníme teplotu, meníme zložky média, meníme vitamínové faktory, meníme nejakým spôsobom induktory, tak každá tá zmena vyvolá nejakú odozvu v tom produkčnom kmeni. A tým, že my odoberáme vzorky a následne ich zanalizujeme, dostaneme sa dovnútra toho procesu, vidíme, čo sa tam vo vnútri deje a my vieme pekne vyhodnotiť, ako rýchlo nám a efektívne pracuje tento kmeň a ktorá tá zložka, ktorú my meníme, ktorú ovplyvňujeme, ktorá má najväčší význam na to, aby ten kmeň najlepšie pracoval. My sme špecialisti na imobilizácie. Imobilizujeme aj mikroorganizmy, imobilizujeme aj enzymy, ktoré teda sme predtým pripravili vo fermentoroch. A imobilizácia je to vlastne ukotvenie mikroorganizmu alebo enzymu do štruktúry gélu s tým, že sa dá potom následne opakovane používať, čo má veľmi veľký ekonomický benefit pre priemyselné biotechnológie. Dievčatá práve robia imobilizáciu enzymu. Enzymy a mikroorganizmy sú v podstate veľmi, veľmi drahé teda substancie, drahý materiál. Preto sa my ich snažíme vlastne imobilizovať a tou imobilizáciou získavame, voláme to biokatalizátor, ktorý sa stále dá opakovane používať. To je vlastne to, prečo sme boli do tohoto projektu prizvaní a to je to, za čo sme v tomto projekte zodpovední. Robíme to teda v spolupráci so spoločnosťou Lentikec, ktorá má výrobný proces na prípravu teda takýchto imobilizátov šošovkovitého tvaru, ktoré samotné sa teda volajú Lentikec. Sú tvorené z takého polymerného materiálu, polyvinyl alkoholu, kde sa pridá daný mikroorganizmus alebo enzym a dá sa teda vysušiť pri nejakej definovanej teplote v prúde vzduchu sa ten polyvinyl alkohol vysuší, odstráni sa z neho časť vody a vlastne tým ten gel polymerizuje. A keď teda polymerizuje, je taký vytvrdený, je taký tuhý, tak ten mikroorganizmus alebo ten enzym tam veľmi pevne drží a tým pádom sa dá opakovane používať na tie procesy, na ktoré ho aplikujeme. Keď sa takto imobilizovaný mikroorganizmus alebo enzym pripraví, tak sa musí sledovať, či sa nejakým spôsobom zmenili jeho vlastnosti, či sa zlepšili alebo zhoršili, prípadne aké procesné vlastnosti ten daný enzym alebo mikroorganizmus má. No a to treba všetko experimentálne overiť. Helka je náš enzymológ a ona vlastne pracuje s enzymami, kde ten enzym je vlastne povedzme malá častica, ktorú my dokážeme vyizolovať z mikroorganizmu. V mikroorganizme je približne 2000 rôznych enzymov. My dokážeme vyberať iba ten jeden a ktorý dokáže robiť niečo veľmi zaujímavé, niečo veľmi dobré, urobiť z jednej látky niečo iné. A my vlastne toto skúmame, snažíme sa získať enzymy, ktoré sú veľmi stabilné a ktoré dokážeme opakovane vďaka tej imobilizácii opakovane používať v procesoch. No. Je to veľmi vzácna zlúčenina, pretože to urobí veľmi rýchlo, obyčajne bez vedľajších reakcií. A keď ju vieme aj stabilizovať, práve napríklad tú imobilizáciu, tak je to super, lebo sa to vráti aj ekonomicky. Takže tu máme imobilizát, čiže enzym, ktorý je zatvorený v géli a môžeme ho opakovane použiť. Teraz prebieha transformácia a keď odoberáme postupne vzorky, dáme ich na analytiku, zistíme, že ten transformačný stupeň je dostatočný, to znamená, že sme dosiahli to, čo sme chceli, tak veľmi jednoducho cez sitko sfiltrujeme tieto imobilizáty, roztok dáme preč, pretože ten už nepotrebujeme, alebo si ho uložíme a tie imobilizáty opakovane použijeme, čiže dáme čerstvý roztok substrátu a znova prebieha reakcia. S imobilizátmi sa teda ďalej pracuje, či už v malých skúmavkách, alebo sa dá teda s nimi pracovať aj v bioreaktoroch, kde sa tie procesné parametre sledujú oveľa lepšie, jednoduchšie, efektívnejšie. Testujeme hlavne podmienky, pri ktorých je enzym čo najaktívnejší, takže meriame najvhodnejšie buď pH, teplotu, prípadne prídavok substrátu, vlastne aby ten enzym vykázal čo najvyššiu aktivitu.
Testujeme to vlastne v tomto fermentore a zároveň v druhom testujeme aj čistý enzym a porovnávame tieto podmienky a zároveň aj nejakú tú aktivitu, že či pri tej imobilizácii bola tá aktivita buď vyššia alebo nižšia. Pracujeme tu s rôznymi zaujímavými enzymami a mikroorganizmami a napríklad je veľmi zaujímavá práca s anaerobnými mikroorganizmami, ktoré majú veľmi unikátne vlastnosti. Tu pracujeme s baktériami, ktoré nie sú schopné existovať v prítomnosti kyslíka a už malá koncentrácia kyslíka by ich zabila. A práve kvôli tomu pracujeme v takej atmosfére, kde sa nachádza dusík, vodík a oxid uhličitý. A čiže tento mikroorganizmus dokáže veľmi dobre rásť a produkovať to, čo má, hlavne teda z cukornatých substrátov, ako teda z rôznych cukrov. Dokáže napríklad jeden kmeň, Clostridium acetobutylicum, dokáže vyrobiť butanol, čo je v súčasnosti veľmi vyhľadávané biopalivo. Čiže by mohol nejak zmeniť tú energetickú bilanciu, aká je vo svete momentálne. A teraz vám poviem niečo o tom, aký má biokatalýza v živote vlastne význam. Projekt rozvíja mikroorganizmy odolné voči teplu, tlaku a nízkemu pH. Pomôžu pri výrobe liekov, pohonných látok, potravín. Je to proste pre nás, aj keď sa ti to možno zdá byť zložité, zbytočné. Ver, že to všetko má skutočne význam. Spoločne vytvoríme nový svet. K tomu výrazne prispieje biokatalýza. To, že sa zaoberáme aplikovanou biokatalýzou, tak v princípe znamená, že výsledky aj zo základného výskumu aplikujeme nejakým spôsobom ďalej do priemyslu. A to je mimoriadne dôležité, pretože v podstate tá veda, ktorú tu robíme, tak získava zrazu význam. Dokážeme vyrobiť, chemikálie, dokážeme urobiť procesy, ktoré sa aplikujú do priemyslu. A na to je mimoriadne dôležité, aby sa vlastne urobil taký ten medzistupeň medzi prechodom z tých laboratórnych výsledkov do priemyselnej praxe. Podařilo se nám vybudovat v průběhu let takovou unikátní čtvrtprovozní biotechnologickou jednotku, která obsahuje kromě malých reaktorů také reaktory až do objemu 1000 litrů. A nejenom samozřejmě reaktory, ale i zařízení, které umožňují separaci biomasy, izolaci produkčních mikroorganismů, jejich dezintegrace, izolace produktů do požadované čistoty, protože partneři z aplikovaného výzkumu jednoznačně vyžadují vlastně čtvrtprovozní know-how do takovéto úrovně mít vypracované, aby mohli dále aplikovat výsledky na svojich provozech. Mojou úlohou je v tomto laboratóriu sa starať o tieto fermentory, hlavne čo sa týka ich technického stavu. Pokiaľ v nich prebieha nejaký proces, tak zaznamenávať hodnoty pH, kyslíka, teploty a zaznačovať ich do protokolu príslušného. Teraz v tomto fermentore sú napríklad kvasinky, ktoré majú nejakú zaujímavú vlastnosť, dokážu vyprodukovať nejaký enzym a ten enzym dokáže transformovať nejakú jednu vstupnú látku na nejakú inú výslednú látku. A výsledok tohoto procesu, v tomto prípade je napríklad chemikália, ktorú ďalej dokážeme získať v kryštalickej forme a v tomto konkrétnom prípade je to veľmi vzácny sacharid. Naše spolupráce se Slovenskou technickou univerzitou začala cirka před 12 roky, když jsme s týmem profesora Rosenberga začali vyvíjet technologie na čištění odpadních vod a při výrobě piva s tím, že naše spolupráce v čase přerostla i v rámci optimalizace našich provozních technologií, optimalizace našich výrobních procesů, imobilizovaného katalyzátoru a v současnosti spolupracujeme v rámci evropských projektů. Jedná se o projekt BioNextGen, kde tým ze Slovenské technické univerzity je zodpovědný za výzkum, vývoj a optimalizaci biomasy. V rámci uplatnění výsledků v projektu BioNextGen se v současné době zabýváme aplikací nového systému s imobilizovanou ramnozidázou na úpravu aroma, respektive vůně poškozených moštů a vín s tím, že tým
doktora Rebroše nám připravil enzym a my v současné době tento enzym testujeme ve velkém vinařském závodě v České republice. Myslím si, že to bol úspešný projekt, kde sa nám spolu veľmi dobre pracovalo. A samozrejme, mali sme mnoho stretnutí, kde sme sa snažili dopracovať k spoločným cieľom. Bola to extrémne plodná a zaujímavá spolupráca a myslím si, že je tiež dobré, že naše zameranie je mierne odlišné v niektorých oblastiach. Martin je skutočný expert na biotechnológiu, na produkciu enzymov a taktiež na imobilizáciu, čo skvele doplňa naše štúdie, na ktorých pracujeme. Venuje sa tomu každodenne x hodín. Povolanie vedca je rovnako jeho hobby. Predsa veda má nekonečnú veľkosť, viacej nám o tom rozpovie inžinier Martin Rebroš. Práca vedca je veľmi zaujímavá. Je to najslobodnejšie, alebo jedno z tých najslobodnejších povolaní, ktoré si človek môže vybrať. Je veľmi kreatívna, každý deň je iný, riešia sa iné vedecké problémy, človek vlastne celý život nejakým spôsobom rastie, má nové vízie, učí sa nové techniky. A navyše to, že robíme aplikovanú biokatalýzu, tak je to veľmi atraktívne, že niečo vyvinieme a možno sa na to niekto zamestná, možno na to budú prijatí ľudia do práce, keď niečo vyvinieme, to, čo pôjde priamo do priemyslu. A preto ma to baví, je to veľmi zaujímavé. A opýtam sa, že kde bol tatínko? Kde som bol? V Labaku. Tatínko? Tatínko bol v Labaku? Hej. Ideme? Ideme s chlapcami na bicykel, výborne, tak poďme. Máme čas tak 2-3 krát do mesiaca, no, když sa dá. Do týždňa, nie No do to ne, do týždňa, to zase nemachruj. No, aby som úprimný, tak dosť veľa rozprávame o Labaku a o tom, čo robíme, lebo cez ten pracovný deň ako moc toho času na nejaké diskusie tak moc nie je. Takže ideme niekde takto večer na bicyklu, dáme si nejakú kávu, a zhodnotíme deň a tak porozprávame sa o experimentoch, ale to my si teda úplne vážime. No. Ono sa to nezdá, ale v té práci je to dosť veľký zhon. A tady si mnoho věcí probereme v klidu a třeba na celý měsíc dopředu si dáme vlastně nějakou perspektivu a potom se už v práci jenom upřesňuje. Ako pani manželka znáša vašu vedeckú prácu? A ona bola k tomu vychovávaná. Trvalo to dlho, bol to boj, ale dopadlo to veľmi fajn. My sme spolu začali chodiť, keď som bol piatak na vysokej škole. A ono v podstate si musela, lebo Veronika nie je vedec, a musela si vlastne zvyknúť na ten systém, akým možno pracujeme, akým ako rozmýšľame, ako narábame s vecami. Ja v podstate neviem, ako je to žiť s niekým iným ako s vedcom, takže v podstate nemám s kým porovnávať, s čím porovnávať. Takže áno, ako povedal Martin, že bola som privíkaná na toto viac rokov, veľa rokov. A ako som hovorila, že kedysi to teda bolo o dosť horšie, ako je to teraz. Kedysi chodil Maco do Labaku s tým, že si zobral spacák a karimatku s tým, že teda v noci ma nečakaj. A dnes už teda aj vďaka asi technike si vie odoberať, kontrolovať vzorky online, takže toto ja napríklad ako manželka celkom oceňujem. A ráno tam znova odmeráme ten metanol. Tak Martin je samozřejmě veľmi pevnou součástí našeho týmu. Na to, jak je velmi mladý, což mu samozřejmě závidíme, je velmi dobře zorientovaný v problematice a má velmi dobře jazykově vybavený, to nám umožňuje samozřejmě proniknout i do zahraničních projektů. Ale co já si na něm nejvíc cením, je, že nikdy nepodléhá teda tlaku, které tady samozřejmě vždycky jsou při těch množstvích projektů, které máme. A vnáší do toho týmu takovou optimistickou náladu a to je velmi teda pro mě inspirativní a velmi takové zajímavé, protože pokud je tým nervózní, tak je nervózní šéf a to je potom špatné.
väčšinou každý to berie tak, že my tu robíme nejaký jeden experiment, máme fantastický výsledok, otvoríme tu šampanské a ideme oslavovať, ale ono v tej vede to naozaj funguje, že to sú veľmi, veľmi malé krôčiky a ten výskum trvá veľmi, veľmi dlho. A kým človek naozaj tú pomyselnú fľašu šampanského otvorí, tak to väčšinou trvá 2-3 roky, kým sa niečo zistí, niečo systematické, niečo prevratné. A máme to aj takú tradíciu, že keď urobíme nejakú dobrú publikáciu, čo trvá tie 2-3 roky, tak potom pri tom otvárame nejakú dobrú fľašu vína a to k tomu patrí. 17-ročný človek sa v podstate v živote hľadá a ak má niekto záujem robiť chémiu a v kombinácii s nejakou biológiou, tak myslím si, že biokatalýza je pre neho naozaj veľmi, veľmi atraktívna, pretože kombinuje poznatky aj z jednej, aj z druhej oblasti a je to veľmi kreatívny odbor, kde sa dá naučiť veľmi veľa.